Krásy a atmosféru blízkych regiónov si mohli vychutnať návštevníci výstavy Region Tour Expo. Tá sa konala už po tretíkrát na Trenčianskom výstavisku od 16. do 18. mája a bola sústredená na slovenské, české a poprvýkrát aj na maďarské regióny. Myslím si, že to je skvělá příležitost nejen pro konečné spotřebitele, aby objevili, co se nabízí na obou stranách československé hranice, ale je to i výborná příležitost pro podnikatele, aby navázali, aby oslovili konečného konzumenta a popřípadě navázali nová partnerství. Samozrejme nemohol chýbať ani Trenčiansky samosprávny kraj, ktorý sa tento rok predstavil pod názvom Trenčiansky kraj – chuťovka pre turistov. Trenčiansky kraj nie je známy len tými chuťovkami, ktorými myslíme napríklad dobre minerálne vody, minerálne pramene, čiže kúpele, ale aj minerálku, alebo napríklad sú to zaujímavé miesta, kde máme hrady, zámky a veľa ďalších takých pamätihodností, ktoré samosprávny kraj má tu v Trenčine. V Trenčianskom kraji, ale sú to aj chuťovky, ktoré vedia ľudia v tomto kraji urobiť. Jednou z najväčších výhod podujatia bola osobná komunikácia medzi návštevníkmi a vystavovateľmi. Návštevníci sa tak mohli podrobne informovať o službách a podujatiach v jednotlivých regiónoch. Na Slovensku máme veľmi veľa zaujímavých atraktivít, akcií, ktoré organizujú jednotlivé regióny, lenže celý problém je práve tej informovanosti. Je nízka informovanosť, ľudia o tom nevedia a nestačí len vedieť o tom, že naša krajina je krásna, relaxačná, zelená, že máme úžasný čistý vzduch, nádhernú vodu a termálne možnosti, ale treba aj tie aktivity, ktoré robíme, nejako spopularizovať. Ja, když som odišla na Slovensko, tak ja som si řekla, že pôjdu príkladem a nebudu sedieť pouze na zastupiteľském úřade v Bratislavie a pokusím sa navštíviť všechny kraje Slovenskej republiky. Kdyby to tak dělal každý a všichni sme jezdili a poznávali krásy našich zemí, tak myslím, že by to bolo dobře. Svojou výnimočnosťou, keď máme jediný termálny kúpel Syna, volá sa Syna z odpočívaru Hamam, ktorú môžete vidieť aj tu. Chodia sa tam ľudia odpočívať. Táto Syna je najteplejší bazén, kde priamo ten prameň vyviera. Takže je to vôbec nie upravovaná voda, takže je to priamy účinok rovno z prameňa. Vyborovali sme vlastne tú štyrseračku, nové zasnežování. Lidí je dosť, nemôžu si stiežovať. Víc bych řekl, že z té slovenské strany. Strašne si třeba u nás oblíbili borůvkové knedlíky, když už to tak vezmeme celkově. Trenčiansky samosprávny kraj zorganizoval počas výstavy súťaž, do ktorej mohli návštevníci napísať vlastné recepty. Zo zozbieraných receptov sa následne vytvorí kuchárka regionálnych špecialit. Jej cieľom bude oprášiť tradičné recepty z kraja, ktoré budú inšpiráciou aj pre súčasnú modernú kuchyňu. Podľa mňa to bude veľmi dobrý základ do budúcna, ako práve možno aj na tých chuťovkách ten cestovný ruch tu nejakým spôsobom naštartovať a rozširovať tú návštevnosť a zvyšovať tú návštevnosť v našom kraji. Počas výstavy sa predstavili aj miestne akčné skupiny. Na Slovensku máme 29 týchto skupín a vznikli na základe nariadenia Európskej komisie v rámci rozvoja vidieka. My sme dostali dotáciu na rozvoj nášho územia, ktorá spočíva v podstate v investičných projektoch, ktoré sú pre obce alebo aj pre podnikateľov. Povedzme, rekonštruujeme obecné úrady, robíme detské ihriska, cyklotrasy, opravujeme mosty a tak ďalej. Z tých podnikateľských aktivít robíme podporu ubytovacích zariadení. No a vlastne ďalšou z našich činností je podpora tradícií, ktoré boli v našom krásnom regióne. Ponúkame vlastne komplexné programy pre rodiny s deťmi. Niečo je ako vytvorený nejaký programový balíček len pre deti a potom máme pre dospelých. Veľmi sa mi páči Vratná dolina, Plte, ako splav Plťami sa mi páči. A vôbec všetko je tu ozaj toho toľko, že sme ani nevedeli, že toho toľko existuje vlastne. Slovensko mám veľce rád a turistiku po Slovensku, to je môj celý život, no teď už je to s tým Čaganem, to už je to horší, tak som sa aspoň došiel podívať a podívam sa na rôzne prospektíky a tak, doma si ich proštudujú. Súbežne s výstavou cestovného ruchu regionov sa konal aj Jarmok Remesiel a druhý ročník celoslovenskej cukrárskej výstavy Torty a svet pečenia. Tady vlastne využívame techniky Artbrushe, ktorá není nová, ale lidi se jí bojí zatím, nevědí, jak aplikovat. Děláme kurzy pro slovenské dortařky, pro naše. A je to to, že si člověk ujednoduší tu práci jako takovou.
Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.